Vyskúšal som si jesenné štepenie vrúbľovaním mladej čerešne. Použil som metódu spájania jazyčkom a natočil som o tom krátke motivačné video pre začínajúcich ovocinárov. Odkaz nájdete v popise pod dnešným videom. Odvtedy prešli 2 týždne a ja som urobil nejaké ďalšie úpravy, ktoré ste mi poradili. A na slivke som si vyskúšal Forkertov spôsob očkovania. Chcete vedieť, ako dopadlo moje jesenné štepenie mladej čerešne? Odpadli nakoniec stonky z listov? Sledujte toto video a dozviete sa viac. Som začiatočník, preto som poprosil skúsených kolegov ovocinárov o rady a komentáre. Video som zdieľal vo viacerých facebookových skupinách a pýtal som sa skúsenejších. Postupoval som pri štepení správne? Čo by som mohol urobiť lepšie? Zdá sa, že vás moje prvé ovocinárske video zaujalo. Reagovali ste množstvom lajkov, pozitívnych komentárov, ale najmä dobre mienených rád a odporúčaní. A ja mám z toho naozaj veľkú radosť. Všetky som si pozorne prečítal a tie najzaujímavejšie som sa rozhodol v tomto pokračovaní spomenúť a prípadne aj zrealizovať. Samozrejme, natáčal som pritom aj video, ktoré práve teraz pozeráte. Ak opomeniem moju neobratnú manipuláciu so štepárskym nožíkom, ktorej som si vedomý, chcel by som zvlášť poukázať na ďalšie 2-3 pripomienky. Začiatočníci, počúvajte pozorne. Tak napríklad. Upozornili ste ma, že dávam zbytočne dlhé vrúble. Odporúča sa nechávať 2 až 3 očka. Ja som chcel vyskúšať vrúble aj s koncovým púčikom a popri tom som ako si zabudol tie očka počítať. Ponechať viac očiek nie je až taká zásadná chyba, ale treba vedieť, že s menším počtom očiek sa zvyšuje šanca prijatia. Na vašu radu som nechal pol na pol dlhé aj skrátené vrúble s koncovým očkom aj bez, aby som mohol porovnávať. Zatiaľ čo budem skracovať vrúble, využijem čas na to, aby som uviedol na správnu mieru jeden môj zavádzajúci komentár z minulého videa. Upozornili ste ma, že pri príprave vrúblov nesprávne používam výraz ročné drevo, pričom v skutočnosti ide o letorast. A v čom je chyba? Letorast, ktorý som na vrúbel použil, ešte nemá rok a to je rozdiel. Priznávam, ak sa chceme niečo naučiť, mali by sme si hneď na úvod osvojiť správnu terminológiu, najmä keď je video určené pre začiatočníkov. Na svoju obranu uvediem len toľko, že túto zavádzajúcu informáciu som s dôverou prevzal od nemenovaného profesionálneho ovocinára. Jeho meno uvádzať nebudem, stačí, že sme vďaka vašej pozornosti uviedli vec na správnu mieru. Na vaše odporúčanie som si vyskúšal aj očkovanie na Forkertov spôsob. Vybral som si takisto mladý semenáč, tentoraz slivku, do ktorej som sa už minulý rok pokúšal neúspešne aplikovať očka z marhule. Stopy po mojich pokusoch sú ešte viditeľné. Na podpníku som urobil hladký zárez s jazyčkom. Forkertovo očkovanie je vhodné použiť vtedy, ak sa kôra podpníka či už vplyvom sucha, alebo tým, že očkujeme na konci vegetácie, nedá odlúpiť. Očkujeme na tzv. Spiace očko. Očko do konca roka s podpníkom len zrastie. Ak bude všetko v poriadku, v raste bude pokračovať až na budúci rok. Letorasty by mali byť zdravé o primeranej hrúbke k podpníku. Listy som z letorastov odstránil, pričom na letoraste ponechávam len krátku, asi 1 až 1,5 cm dlhú stopku. Na očkovanie si berieme letorasty priamo zo stromu v deň očkovania. Ja som použil letorasty z broskyne. Môj podpník je už príliš hrubý, pravdepodobnosť prijatia sa tým výrazne znižuje. Očko je oveľa užšie, tak sa pokúsim o dôkladné lícovanie aspoň na jednej strane. Očkujeme na tzv. Spiace očko. Očko do konca roka s podpníkom len zrastie. Ak bude všetko v poriadku, v raste bude pokračovať až na budúci rok. Minulý rok som tejto mladej slivke po zaštepení iba skrátil korunku. Štepy sa neprijali. Tento raz som sa rozhodol pre rázne riešenie. A to som ešte netušil, že na ďalší deň pri kosení zavadím o podpník a odlomím testovaciu stonku z lista. Áno, tú, podľa ktorej určíme, či očkovanie prebehlo úspešne. Ak ste sa vydržali pozerať až do tejto chvíle, je na čase, aby ste sa dozvedeli, že moje štepenie bolo úspešné. Odpadli všetky stonky.
a na jar sa dozvieme zvyšok.